Volám sa Marek Brindza, pochádzam z Dubnice nad Váhom a dobrovoľníctvo som začal robiť cca pred 10 rokmi, úplne neplánované, kedy som sa cítil byť povolaný k ľuďom na ulici. Minulom roku som sa dobrovoľne prihlásil do hospicu v Trenčine k umierajúcim pacientom k lôžku. Toto ma ešte tak priťahuje. A dáva mi to naplnenie v živote. Pochopil som, že keď človek ide len za svojimi cieľami a víziami a sa mu podaria plniť, tak do istej miery je šťastný, je spokojný, ale vnútri som stále cítil také nenaplnené prázdno, že ja sa mám dobre, ale sú tu ľudia, ktorí sa nemajú dobre, lebo jednoducho nedostali tú príležitosť, alebo možno ju dostali, ale jednoducho to nezvládli. Skôr to, že keď človek nezištne dáva, tak sa mu to tak vždy to dobro vracia, pretože každý dobrý skutok vyvolá ten ďalší. U mňa to bolo tak, že to bolo proste také vnútorné volanie. A pokiaľ človek nemá toto volanie, tak je si myslím zbytočné, aby sa nejako na to dal, pretože buď by to robil na silu, alebo robil by to možno len tak z nudy alebo z iných nesprávnych dôvodov. A tým pádom tie výsledky by boli podľa mňa nedostačujúce. Vnímam to tak aspoň v mojom meste a okolí, že tu existuje veľa dobrovoľníkov, veľa dobra, o ktorom sa nehovorí, až tak nesocializuje, nemedializuje. Ale ako som sa ja začal tomu venovať, tak som ich začal postupne spoznávať.